srdca mi príď, Duch Boží, do srdca mi príď. Môj pokoj si ty i radosť mi dáš, Duch Boží, do srdca mi príď, do srdca. Verím, že sa tešíte, nemusíte sa báť, treba mať úsmev na tvári, treba spokojom, bez obáv, nič sa nestane, keď sa niekto trošku pomýli, ale podľa možnosti nerozprávať zbytočne, dobre? A sústrediť sa na to, čo sa ide diať. Že príjmame Pána Ježiša do svojho srdca. Tak aby to všetko dobre dopadlo, tak sa teraz pomodlíme kratučko Sláva Otcu. Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak aj nie je teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Teraz sa pokloňme Pánu Ježišovi. A môžeme ísť v pokoji. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého nech je s vami všetkými. Milý pán kaplán, chlapci ministranti, ale predovšetkým vy, milé deti, ktoré dnes prvýkrát príjmete Pána Ježiša do svojho srdca. Pán Ježiš nás tu dnes zhromaždil, aby sme s ním slávili poslednú večer, pri ktorej ustanovil eucharistickú obetu.
V nej sa za nás obetuje a v nej sa nám dáva ako chlieb života. Sme šťastní, že môžeme byť tak blízko pri Pánu Ježišovi a že budete mať prvý raz plnú účasť na svätej omši. Pri baránkovej hostine príjmete chlieb z neba, samého Pána Ježiša. Vo sviatosti zmierenia sme sa očistili od hriechov. Bolo to v piatok popoludní. A posilnili sme sa sviatostnou milosťou. Pán Ježiš nás zmieril so svojím Otcom. Zmierili sme sa aj navzájom s bratmi a sestrami. Naše srdce teda oplýva radosťou. Vyjadrime to aj navonok chválospevom. Sláva Bohu na výsostiach. Modlíme sa. Pane, veríme, že Spasiteľ ľudského pokolenia prebýva s Tebou v sláve. Láskavo vypočuj naše prosby a daj, aby sme pociťovali, že je s nami po všetky dni až do skončenia sveta, ako nám to prisľúbil, lebo On je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Čítanie zo skutkov apoštolov. Štefán, plný Ducha Svätého, uprene sa zahľadil na nebo, uvidel Božiu slávu a Ježiša stať po pravici Boha a povedal: Vidím otvorené nebo a Syna človeka stať po pravici Boha. Strašne vykríkli, zapchávali si uši a všetci sa na ňo vrhli. Vyhnali ho za mesto a kameňovali. Svedkovia si odložili šaty k nohám mladého muža, ktorý sa volal Šavol. Štefana kameňovali a on sa modlil: Pane Ježišu, príjmi môjho ducha. Potom si kľakol a zvolal veľkým hlasom: Pane, nezapočítaj im tento hriech. A len čo to povedal, zomrel. Počuli sme Božie slovo. Amen.
Čítanie z knihy Zjavenia svätého apoštola Jána. Ja, Ján, počul som hlas. Hovoril mi: Hľa, prídem čoskoro a moja odplata so mnou. Odmením každého podľa jeho skutkov. Ja som Alfa a Omega, prvý a posledný, počiatok a koniec. Blahoslavení sú tí, čo si vypierajú rúcha. Budú mať moc nad stromom života a budú môcť vstúpiť bránami mesta. Ja, Ježiš, poslal som svojho anjela, aby vám toto dosvedčil o cirkvách. Ja som koreň a rod Dávidov, žiarivá ranná hviezda. A duch i nevesta volajú: Príď. Aj ten, čo počúva, nech volá: Príď. Kto je smedný, nech príde, a kto chce, nech si naberie zadarmo vody života. Ten, čo to dosvedčuje, hovorí: Áno, prídem čoskoro. Amen. Príď, Pane Ježišu. Počuli sme Božie slovo. Neprosím len za nich, ale aj za tých, čo skrze ich slovo uveria vo mňa, aby všetci boli jedno, ako Ty, Oče, vo mne a ja v Tebe, aby aj oni boli v nás jedno, aby svet uveril, že si ma Ty poslal. A slávu, ktorú si Ty dal mne, ja som dal im, aby boli jedno, ako sme my jedno. Ja v nich a Ty vo mne. Nech sú tak dokonale jedno, aby svet spoznal, že si ma Ty poslal a že ich miluješ tak, ako miluješ mňa. Otče, chcem, aby aj tí, ktorých si mi dal, boli so mnou tam, kde som ja, aby videli moju slávu, ktorú si mi dal, lebo si ma miloval pred stvorením sveta. Spravodlivý Oče, svet ťa nepozná, ale ja ťa poznám. I oni spoznali, že si ma Ty poslal. Ohlásil som im Tvoje meno a ešte ohlásim, aby láska, ktorou ma miluješ, bola v nich, aby som aj ja v nich bol. Počuli sme slovo Pánovo.
Milý milý pán kaplán, drahé deti, milí rodičia prvopríjmajúcich detí a vy všetci, to kto si nevypol mobil? To musím dvihnúť. A vy počkáte chvíľu, nie? Haló? A prečo mi voláš teraz? Ja mám prvé sväté prijímanie. Počkajte ešte chvíľku, hej? Čo? Niečo dôležité? A čo? Či som videl poslednú časť Dunaja? Ty sa zbláznil. Že ja som tu pred plným kostolom. Čo? Že krompáky včera tancovali? A to viem. Ja či som tancoval? A prosím ťa, však si ma predstav s tými mojimi kilami, ak by som sa tam natrásal. Si povedal, že dôležité. A prosím ťa, nezdržuj ma už. Však ani do zvončeka nedajú. Však to je slávnosť. Čo? Prepáčte. Ďakujem pánu kaplánovi za spoluprácu pri tomto úvode môjho príhovoru, teraz už vážne. Ale bolo to potrebné kvôli tomu, čo vám chcem dnes pretlmočiť vám, milé deti a milí dospeláci. Náš život je ako ten mobil. Máme tam zoznam ľudí, s ktorými sa kontaktujeme a my rozhodujeme o tom, s kým sa budeme rozprávať, od koho hovor príjmeme a hlavne kedy ho príjmeme. A my si musíme uvedomiť, že sú určité chvíle v živote, kedy je nevhodné dvihnúť mobil. A musíme si uvedomiť aj my, že niekedy ho treba aj vypnúť. Aby sme sa dokázali stíšiť. To je ten náš život. Stále sa naháňame, niečo vybavujeme, niečo riešime, niečo pozeráme a od nás závisí, čo pozeráme. Ako ťažko ho niekedy dokážeme vypnúť a odložiť, pretože sa deje niečo dôležitejšie v živote. Ten zoznam ľudí by mal obsahovať aj jedno meno v tom našom telefóne života. A to je Ježiš. Koľkokrát čaká na zavolanie, ale nemáme čas. Máme úlohy, máme krúžky, máme záujmy, máme zábavu. Na modlitbu už ako si nezvýši čas. A svätá omša v nedeľu, no možno ešte s odretými ušami a možno ani tá nie, lebo musím stihnúť toto, musím vybaviť tamto, musím napísať tamtomu. A potom však aj zabaviť sa treba, aj zahrať sa treba. A zrazu zistím, že mi deň ubehol a ja som nemal čas na Ježiša. Viete, je veľmi, veľmi dôležité, aby sme si na ňo našli čas. Aby sme v správnej chvíli dokázali ten mobil vypnúť, odložiť a započúvať sa, čo mi hovorí. A potom už úplne inak budem dvíhať ten mobil života. Úplne inak budem riešiť s ľuďmi veci a problémy a ťažkosti života a nebudem hovoriť o hlúpostiach. Čo je aký film, kde sa premietal, alebo čo sa kde stalo. Ale budem sa snažiť byť nápomocný človeku. Jeden druhému. Milé deti, je to o tom, aby sme si naozaj počnúť s dneškom dali predsavzatie vždy nachádzať čas na Pána Ježiša. Máte rôzne krúžky, záujmy, každého baví niečo iné. Ale aby sme na ňo nezabudli. Aby sme nezabudli, že čaká na náš telefonát v podobe modlitby. Že ten telefón je občas potrebné aj nabiť. Celý náš život je potrebné nabiť tou Božou milosťou, ktorá je tou nabíjačkou nášho života.
Že ten zoznam ľudí treba stále doplňať o tých skutočných priateľov, nie iba o tých, o ktorých si myslíme, že sú priatelia, ale sú nimi iba vtedy, keď sa darí. A sami vieme, že v núdzi poznáš toho ozajstného priateľa. A Pán Ježiš, pamätajte si, deti, vás nikdy nenechá na holičkách, nikdy vás nenechá samých, lebo vás má rád, miluje vás. A my, dospeláci, stále s mobilom na uchu, v rukách, vybavovanie, riešenie veci, záležitosti. Kvôli týmto deťom sa skúsme zastaviť. Nachádzať si čas pre nich a kvôli ním aj na veci duchovné. Aby to nebolo zas o tom, že krásne prvé sväté príjmanie, áno, hostina, darčeky, ale potom nemám čas na svojho syna či dcéru, alebo na svojho krstného syna a dcéru, aby som mu povedal, poď, ideme sa pomodliť spolu. Ideme spolu na svätú omšu. A Bohu vďaka vám všetkým, ktorí to tak robíte. Viete, tie deti potrebujú počuť, poď, ideme spolu. Potrebujú vnímať svedectvo. Ale keď ja som zamestnaný niečím iným a dieťa je odkázané nie na poď, ale na to choď, je veľmi ochudobnené. Pamätajme, že čas, ktorý budete venovať duchovnému rastu týchto detí, bude časom veľkého požehnania, ktorý sa vám mnohonásobne vráti. Aj keď sa vám zdá, že nestíhate. Boh rozmnoží ten čas a dá vám požehnanie, z ktorého budete čerpať do vašich rodín, do vašich medziľudských vzťahov a dokonca aj do riešenia tých zakuklených a zapeklitých problémov, o ktorých si myslíte, že riešenie iba ťažko nájsť, alebo že sa nájsť nedá. A napokon sa obraciam na vás, milé deti. Možno nemáme ešte nejaký iPhone alebo nejaký múdry smart telefón. Ale niekedy stačí aj ten jednoduchý gombíkový telefón, aby som druhému zavolal, ale nie preto, aby som s ním hodiny klábosil alebo písal na sociálnych sieťach o všetkom a o ničom. Ale tak ako telefón je prostriedkom na rozhovor, aby sme si dohodli stretnutie, podobné je to aj s našim srdcom, s našou dušou. Cez ten telefón, cez modlitbu, ktorú napíšem a pošlem do neba, si dohodnem stretko s Ježišom. Tu v chráme, každú nedeľu, prikázaný sviatok. Dohodnem si stretko, že chcem s ním žiť osobne, nie iba neosobne, na diaľku, bez Eucharistie. Ale tak, ako mu to dnes sľúbite, že to sväté príjmanie bude súčasťou každej nedele vášho života, každého prikázaného piatku a najmä tých prvých piatkov v mesiaci, ku ktorým vás pozývam, aby ste si dodržali, pretože kto si zachová 9 prvých piatkov v mesiaci, tomu sľubuje Pán Ježiš veľké dary, veľké milosti v jeho živote. Idem si ešte pozrieť ten telefon. No, zase on. Vypínam, lebo teraz ste tu vy. Teraz je tu Ježiš. A to je najdôležitejšie. A toto si uvedomme celý život. Ježiš je najdôležitejší. Tvoj život je najdôležitejší. Tvoje hodnoty života sú najdôležitejšie. Najmä láska, nádej a viera. Všetko ostatné, za čím sa ponáhľame, je vedľajšie. Lebo to všetko ostatné je pominuteľné. Ale Ježiš ostane s tebou navždy. Aj keby ťa akýkoľvek dobrý priateľ zradil, on nikdy nezradí. Stále bude čakať na tvoj telefonát, na tvoje pozvanie do tvojho srdca. Jemu zdvihni. Vždy mu zdvihni celý život. Amen.
Milí rodičia a krstní rodičia, pred niekoľkými rokmi ste priniesli tieto deti na krst. Vtedy sa znovu zrodili z vody a z Ducha Svätého a dostali vzácny dar, účasť na Božom živote. Sľúbili ste, že ich budete vychovávať tak, aby sa v nich Boží život stále zveľaďoval. Vyznali ste vieru v Ježiša Krista a v tejto viere sa udelil deťom krst. Teraz ich privádzate, aby mali účasť na oltárnej obete a prijali oltárnu sviatosť. Je to vzácna a svätá chvíľa, za ktorú sme všetci vďační a oslavujeme Pána, lebo je dobrý. Milí chlapci a dievčatá, milé deti, pri vašom krste vaši rodičia a krstní rodičia vyznali krstnú vieru, ktorej ste boli pokrstení a stali ste sa Božími deťmi. Dnes, keď máte plnú účasť na svätej omši a príjmete sviatostného Spasiteľa, nášho Pána Ježiša Krista, obnovíte si krstné sľuby a vyznáte vieru svojím srdcom a svojimi ústami pred tvárou svojich rodičov a krstných rodičov i pred celou farskou rodinou, a sľúbite, že budete ako deti svetla kráčať vždy vo svetle Kristovom a budete verné Pánu Ježišovi až do smrti. Pýtam sa vás, zriekate sa hriechu, aby ste mohli žiť v slobode Božích detí? Zriekate sa vábivých pokušení, aby vás neovládol hriech? Zriekate sa zlého ducha, pôvodcu a kniežaťa hriechu? Veríte v Boha, Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme? Veríte v Ježiša Krista, Jeho jediného Syna a nášho Pána, narodeného z Márie Panny, umúčeného a pochovaného, ktorý vstal z mŕtvych a sedí po pravici Otca? Veríte v Ducha Svätého, v Svätú cirkev katolícku, v spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a v život večný? Chcete žiť ako deti svetla a stále kráčať vo svetle Kristovom? Chcete úprimne milovať Pána Ježiša, najlepšieho priateľa detí, a slúžiť mu verne v katolíckej cirkvi? Chcete sa nábožne zúčastňovať na eucharistickej obete a na ostatných liturgických úkonoch a na božnostiach? Nech vás Pán Ježiš, ktorý osobitne miluje deti, zachová vo svojej láske, aby ste si hodnosť Božích detí chránili nepoškvrnenú pre život večný. Amen. Jeho
krásu im dám. Nechajte maličkých ku mne prísť. Lebo im patrí nebeské kráľovstvo, jeho krásu im dám. Nechajte maličkých ku mne prísť. Bratia a sestry, milí chlapci a dievčatá, dnes je slávnostná chvíľa, pri ktorej Pán Ježiš pod spôsobom chleba a vína vstúpi do vašich srdc a zapáli v nich plameň svojej dobroty. S dôverou sa k nemu modlíme, veď on ostáva s nami v Eucharistii až do konca sveta, ako nám to prisľúbil. Pane Ježišu, posilňuj svoju cirkev chlebom z neba, ktorým si Ty sám, aby sa zveľaďovala v láske k Tebe. Prosíme ťa, vyslíš nás. Zošli na všetkých veriacich svojho ducha, aby ich utvrdzoval vo viere a vernosti evanjeliu. Všetkých kňazov, ktorí sa starajú o duchovný život detí, aby s radosťou slávili sväté tajomstvá. Pozbuď našich rodičov i krstných rodičov, aby nás viedli k Tebe a boli nám prvými učiteľmi a svedkami viery. Obdaruj naše rodiny svojim požehnaním a pokojom, aby žili v Božej láske a milosti. Ochraňuj deti na celom svete pred hrôzami vojny a od každého zla, aby mohli prežiť šťastné detstvo. Pritiahni k sebe všetkých, ktorí sa vzdialili od Tvojej cirkvi, aby ťa skrze ňu opäť prijali ako jedinú nádej svojho života. Zachovaj vo svojej láske a milosti nás i všetkých detí, ktoré v tomto roku po prvý raz prijímajú Tvoje telo a krv, aby sme žili v radosti, ktorú nám nik nevezme. Pane Ježišu, Ty si povedal, nechajte deti prichádzať ku mne. Prosíme ťa za tieto naše deti. Priviň ich k Tvojmu srdcu a vštep do nich trvalú lásku k Tebe, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov.
Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila všemohúcemu Bohu Otcovi. Pane, príjmi naše modlitby a obetné dary a daj, aby nás posvätná služba, ktorú nábožne konáme, priviedla do nebeskej blaženosti skrze Krista nášho Pána. Na oltári, milé deti, sú položené chlieb a víno. Teraz, v eucharistickej modlitbe, pozdvihneme si srdce k Bohu, budeme vzdávať vďaky, potom budem prosiť nebeského Otca, aby slovami a úkonmi Ježiša Krista Duch Svätý premenil tento chlieb a toto víno na telo a krv Pána Ježiša. A napokon po spoločnej modlitbe Pána zúčastníme sa na baránkovej hostine, na ktorej príjmeme Kristovo telo ako chlieb života. Pán s vami, srdcia, vzdávajme vďaky Pánovi nášmu Bohu. Je to dôstojné a správne. Vzdávame Ti vďaky, Svätý Otče, že si nás povolal k životu a prisľúbil si nám vzkriesenie a večnú blaženosť. Ako prvého zo všetkých ľudí vzkriesil si svojho syna Ježiša, víťaza nad smrťou. A aj nám si sľúbil, že nám udelí život bez konca, bez bolesti a akéhokoľvek trápenia. Máme z toho radosť a sme Ti za to vďační. Spolu so všetkými, čo na celom svete veria v Teba, s anielmi svätými v nebi, radostne spievame chválospev na Tvoju slávu. Svätý, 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 Pán Boh všetkých svetov, plné vzduch nebesná i zem, Tvojej slávy. Naozaj si, Svätý Otče, plný dobroty a lásky voči nám a voči všetkým ľuďom. Chválime ťa a ďakujeme Ti, že si nám daroval svojho Syna Ježiša Krista. On nám svojím slovom i svojimi skutkami priniesol radostnú zvesť o novom živote bez konca v jase jeho kráľovstva. On nám ukázal cestu k tomuto novému životu, cestu lásky, po ktorej on sám prešiel. A teraz nás Ježiš zhromažďuje okolo toho istého stola, aby sme robili to isté, čo robil on so svojimi apoštolmi. Svätý Otče, zošli svojho ducha, nech posvetí tento chlieb a toto víno, aby sa nám stali telom a krvou Ježiša Krista, Tvojho Syna a nášho Pána. Večer pred tým, ako mal umrieť za nás na kríži, zhromaždil k stolu svojich učeníkov na poslednú večer. Vzal chlieb a vzdával vďaky, lámal ho a dával im ho hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás.
Podobne vzal kalich s vínom, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom, hovoriac: vezmite a pite z neho všetci. Lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Potom im povedal: toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery. Otče, sme tu zhromaždení pred Tebou ako jedna rodina a s radosťou si pripomíname, čo Ježiš urobil pre našu spásu. V tejto svätej obete, ktorú zveril svojej cirkvi, konáme živú spomienku na jeho smrť a zmrtvých stane. Otče, príjmi s Ježišovou obetou aj obetu nášho života. Ježiš zomrel za nás a Ty si ho vzkriesil, preto voláme. Sláva Ti, Bože náš, že nás tak miluješ. Ježiš žije s Tebou v sláve a zároveň ostáva stále aj medzi nami. Sláva Ti, Bože náš, že nás tak miluješ. On príde v posledný deň v sláve a v jeho kráľovstve nebude ani hriech, ani smrť, ani plač, ani nejaká bolesť. Svätý Otče, Ty si nás pozval k tomuto stolu, aby sme s radosťou, ktorou nás naplňa Duch Svätý, prijali Kristovo telo a krv. Daj, aby sme silou tohto pokrmu vždy konali to, čo sa Tebe páči. Pamätaj na nášho pápeža Leva, na nášho biskupa Stanislava a na všetkých biskupov Tvojej cirkvi. Naplň srdcia a mysle svojich detí veľkonočnou radosťou, aby ju vedeli rozdávať všetkým, čo trpia a sú smutní. Pamätaj aj na našich zosnulých bratov a sestry a dovolím uvidieť svetlo Tvojej tváre. Nám všetkým daj účasť na večnej sláve v Tvojom kráľovstve spolu s preblahoslavenou Pannou Máriou, Matkou Ježišovou i našou Matkou a so všetkými svätými. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote Ducha Svätého všetkú úctu a slávu po všetky veky vekov. Milé deti, zhromaždili sme sa okolo stola, aby sme prijali Kristovo telo a krv. Ako jedna rodina sa teraz obráťme k Bohu Otcovi v modlitbe, ako nás naučil náš Pán Ježiš.
Prosíme ťa, Pane, zbav nás všetkého zla. Udeľ svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc. Aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježíša Krista. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom: pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dám. Nehľaď na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi. A podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkov. Pane Ježišu, Ty si môj Boh a Pán. Ty si môj Spasiteľ a Vykupiteľ. Ty si môj najlepší priateľ. Viem, že si skrytý v nebeskom chlebe. A chceš byť pokrmom mojej duše. Milujem ťa a veľmi túžim po tebe. Pane Ježišu, príď do môjho srdca. A zachráň ma svojou pomocou a láskou.
Pane Ježišu, veľmi sa teším, že si v mojom srdiečku. Kláňam sa ti a milujem ťa. Pomôž mi zachovať si čisté srdce. Aby som ťa často mohol mať pri svätej omši. Požehnaj mňa i mojich rodičov. V láske a poslušnosti k nim. Požehnaj i mojich drahých. Aby som im bol vždy dobrým príkladom. Modlíme sa. Vypočuj nás, Bože, pôvodca našej spásy a upevni nás v nádej, že pôsobením týchto svätých tajomstiev osláviš celé telo cirkvi, ako si oslávim jej hlavu Ježiša Krista, lebo on žije a kráľuje na veky vekov. Teraz sa, moje drahé deti, rodičia, vy všetci, moji milí farníci, hostia, pomodlíme modlitbu za kňazov. Možno aj z týchto mladých mužov raz vyrastú Pánovi zasvetení služobníci a z týchto dievčat Bohu zasvetené služobnice. Kto vie? Ale keď by si Pán povolal čím viacerých do Pánovej vinice. Takže spoločne prosme. Dobrý pastier. Verajší. Teraz si môžeme všetci sadnúť. Chcem sa poďakovať Pánu Bohu za tento nádherný deň, ktorý je vždycky pre kňaza takým potešením. Verím, že nielen pre mňa, ale pre pána kaplána, aj v jeho mene sa chcem poďakovať naozaj zo srdca predovšetkým Pánu Bohu, že nám dal krásne počasie. Vonku nie je ani príliš horúco, ani príliš zima. Čo viac si prijať, že nás tu všetkých zhromaždil za vás, milé deti. Ďakujem Pánu Bohu, že si vás priviedol k sebe. Zo srdca ďakujem vašim pani katechetkám, Silvii, Katke, aj Anke, Jankovi, gitaristovi. Venovali sa vám naozaj celý rok poctivo, cvičili s vami a stretávali sa s vami, takže za to im patrí naozaj veľká vďaka. A takisto našim farníkom, spevokolu, aj kantorom za doprevádzanie tejto nádhernej slávnosti a vám všetkým, ktorým akýmkoľvek ministrantom našim šikovným a všetkým, ktorí ste akýmkoľvek spôsobom naozaj sa podieľali na dnešnej slávnosti. Slávnosť ešte bude pokračovať teraz novenou v Duchu Svätému, zaspievame hymnus a potom samotným poďakovaním detí sa dnešná slávnosť uzavrie. Ale nech je to začiatok tej nádhernej cesty s Pánom, aj s mobilom svojho života. Sami nezabudnime ho máme ovládať, komu dvihnúť, kedy dvihnúť, ale Ježišovi máme dvíhať vždy. Teraz sa postavíme.
Pán Ježiš vystúpil do neba, apoštoli sa vrátili do večeradla, kde jednomyselne zotrvávali na modlitbách spolu so ženami, s Ježišovou matkou Máriou a s jeho bratmi a očakávali prisľúbeného ducha pravdy. Aj my sa spoločne modlíme a vrúcne prosme Pána Ježiša, aby na nás zoslal vznešené dary Ducha Svätého. Modlíme sa. Pane Ježišu, Ty si sľúbil, že nám pošleš Tešiteľa Ducha pravdy. Aj my ako apoštoli očakávame silu zhora a ťa vrúcne prosíme, naplň nás darmi svojho ducha, darom múdrosti a rozumu, darom rady a sily, darom poznania a nábožnosti a darom bázne pred Pánom. Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Apoštol Pavol hovorí, duch prichádza na pomoc našej slabosti, lebo nevieme ani to, za čo sa máme modliť, ako treba, a sám duch sa prihovára za nás nevysloviteľnými vzdychmi. A ten, ktorý skúma srdcia, vie, po čom duch túži, že sa prihovára za svätých, ako sa páči Bohu. Duch Svätý žije v cirkvi a usmerňuje jej modlitby. Aj jednotlivým ľuďom vnúka, ako sa majú modliť. Sami od seba nevieme, čo máme Bohu povedať, keď sa s ním rozprávame. Duch Svätý pohýňa naše srdcia. On je duch nábožnosti. Radi sa zúčastňujeme na modlitbe cirkvi, na liturgii hodín. Keď máme v sebe Ducha Svätého, nie sme nemí, môžeme povedať Otče. Modlíme sa za dar nábožnosti. Mnohí ľudia sa prestali modliť. Mnohí sa ešte vôbec nenaučili modliť. Prosme za nich i za seba a volajme, príď Duchu Svätý a nauč nás modliť sa. Modliť sa. Vytráca sa duch nábožnosti a modlitby a predsa bez modlitby nemôžeme získať spásu. Žalmista spieva, skúste a presvedčte sa, aký dobrý je Pán. Toto by sme mali prežívať v rozjímaní a v tichej poklone pred svätostánkom. Príď Duchu Svätý a nauč nás modliť sa. Príď Duchu Svätý a nauč nás modliť sa. Veď Ty si duch nábožnosti a modlitby. Veď nás cestou nábožnosti, aby sme ničomu nedávali prednosť pred Kristom, našim Spasiteľom. Amen. Príď Duchu Svätý a naplň naše srdcia darom múdrosti, aby sme poznali márnosť a nestálosť pozemských vecí a milovali len Pána a Boha, jediné a najvyššie dobro, a v ňom vyhľadávali zaľúbenie. Amen. Príď Duchu Svätý a naplň naše srdcia darom rozumu, aby sme čoraz lepšie poznávali tajomstva nášho svätého náboženstva a vždy rozoznávali dobré od zlého. Amen. Príď Duchu Svätý a naplň naše srdcia darom rady, aby sme sa v pochybnostiach vyhli každému omylu a vždy si volili to, čo slúži Pánu Bohu na slávu a nám na spásu. Amen. Príď Duchu Svätý a naplň naše srdcia darom sily, aby sme všetky pokušenia premáhali, verne zachovávali Božie prikázania a trpezlivo znášali všetky protivenstvá. Amen. Príď Duchu Svätý a naplň naše srdcia darom poznania, aby sme všetky veci používali na Božiu slávu a na spásu svoju a svojho blížneho. Amen. Príď Duchu Svätý a naplň naše srdcia darom nábožnosti, aby sme milovali modlitbu, horili za Božiu službu a s dôverou i s detskou oddanosťou sa vinuli k Pánu Bohu a k nebeským veciam. Amen. Príď Duchu Svätý a naplň naše srdcia darom bázne pred Pánom, aby sme vždy na Boha pamätali a z úcty k Nemu sa chránili všetkého, čo by urazilo Jeho božskú velebu. Zošli svojho ducha, všetko bude pretvorené, aleluja. A obnovíš tvárnosť zeme, aleluja. Modlíme sa. Večný Bože, Ty osvecuješ srdcia veriacich svetlom Ducha Svätého. Daj, aby sme v tomto duchu poznávali, čo je správne a vždy sa radovali z jeho útechy a posily skrze Krista nášho Pána. A teraz, milé deti,
je na rade Matka Božia, naša mama, Panna Mária, tak jej zo srdca poďakujme za túto chvíľu. Mária, ty dobrotivá matka, dala si nám Ježiša. Tebe patrí láska, obdiv, úcta naša najvyššia. S tebou, deti, už na zemi, zažili kus radosti, ty od Boha nám vyprosíš spásu duše milosti. Matka Božia, my sme tvoji za dušu našou i telom. Pomocnú nám ruku daj tvojho syna priateľom. Božia Matka, Matka naša, pomôž nám prísť do neba, by sme mali chváliť Boha a večne milovať teba. Teraz sme poďakovali a poprosili Ducha Svätého, poprosili sme aj Pannu Máriu a po Pánu Bohu, milé deti, naša najväčšia vďaka patrí našim rodičom, lebo bez nich by sme tu neboli. Takže teraz poďakujte svojim otcom a mamám. Milosť dnes nám bola daná, prijať sväté telo Pána. Od dnes v našom srdci bývá a s ním naša viera živá. Otecko, mamička, pred vami stojíme. Zo srdca za všetko dnes vám ďakujeme. Že ste nás ľúbili, modliť sa učili, že ste nám o Bohu odmala vraveli. Zasiali v nás vieru, nádej, lásku a radosť, že sme mohli prijať tú najkrajšiu sviatosť. Pristúpim pred oltár, pomodlím sa tížko, nech mi vás vždy chráni môj priateľ Ježiško.
testo na chleby, im rastú v teple pod rukami. Podaruj deťom Otecka, na každý deň nie iba včera. Bez Otecka je ovečka zatúlaná a bez pastiera. Zachovaj nám ich obidvoch, veď dve ruky od teba máme. Dve ručky deťom stvoril Boh, pre Otecka jednu máme. Zachovaj nám ich obidvoch, veď dve ruky od teba máme. Dve ručky deťom stvoril Boh, pre Otecka jednu máme. A jej botanická záhrada ide. Drahý náš pán farár a pán kaplan, oči šťastí žiaria nám, dnes do srdc nám vošiel pán. Na tú chvíľu sme sa veľmi tešili, v sviatosti sme prvý raz Ježiška prijali. On s nami zostane, v srdiečku už navždy, čo ste nás učili, pamätá si každý. Chodiť za Ježiškom sa vždy posnažíme, dobrými skutkami nebo naplníme. Za slova mudré, za naše vedenie, za láskavé slova a aj požehnanie, za sviatosť zmierenia i detské omšičky, za to, že ste s nami spievali aj pesničky. Za tú sviatosť vzácnu všetci ďakujeme, modlitbami k Bohu sa vám odmeníme. Nech vám dá Pán sily, zdravia i radosti, chráni vás, pomáha, udelí milosti. Pán Boh zaplať. Ďakujeme, decka. Ďakujeme zo srdca. Technika Balšaja. Drahý duchovný otec Stanislav, milý pán kaplan Róbert, milé pani katechétky Hanka, Silvia a Katka, milý gitarista Janko a všetci, ktorí ste boli súčasťou tohto krásneho dňa, s hlbokou vďačnosťou a dojatosťou sa vám chceme poďakovať za to, že ste sa stali sprievodcami našich detí na ich ceste k prvému stretnutiu s Pánom Ježišom v Eucharistii. Tento deň bol omnoho viac než len slávnosť. Bol to dotyk neba. A práve vy ste boli tí, ktorí pomohli našim deťom otvoriť srdcia, pochopiť krásu viery a s láskou prijať Krista. Svätá Terézia raz povedala: láska nevie zostať nečinná. Ak milujeme, musíme konať. A vy ste svojou láskou k Bohu i deťom konali s veľkým nasadením, tichou obetou a vrúcným srdcom. Vaša trpezlivosť, obetavosť a láskavosť boli oporou počas celej prípravy. Ďakujeme, že ste im ukázali, že Ježiš nie je vzdialený, ale je blízky, že je priateľom, ktorý rozumie a miluje. Ďakujeme za každú modlitbu, každé povzbudenie a úsmev. Ďakujeme, že ste im pomohli uveriť, že viera nie je povinnosť, ale dar. Zvláštne poďakovanie patrí milým katechétkam Hanke, Silvii a Katke za ich horlivú, láskavú a trpezlivú prácu,
na hodinách náboženstva a pri príprave tejto výnimočnej chvíle. Ďakujeme aj gitaristovi Jankovi, ktorý svojou hudbou rozozvúčal nielen kostol, ale aj naše srdcia. Jeho piesne boli ako modlitby, plné radosti. Na záver patrí úplná vďaka všetkým, ktorí akokoľvek prispeli k tomu, že naše deti mohli prežiť deň, ktorý si budú pamätať celý život. Ďakujeme, že ste im pomohli urobiť prvý krok k láske, ktorá trvá večne. S úctou, láskou a vďačnosťou, rodičia. Čo na záver? Už sme tu dlho, v žalúdku nám žaby skáču od hladu však. Už nejdem ani brať mobil, aby som vás pokúšal, ale hádam, sme pochopili všetci, čo som tým chcel povedať nám všetkým. Takže veľa komunikácie, telefonovania s Pánom Ježišom, milé deti, aj po svetom príjmaní. Budem nesmierne rád, keď vás tu aj s vašimi rodičmi, starými rodičmi uvidím nedeľu čo nedeľu, prikázané sviatky. Aj na detských svätých omšiach potom po prázdninách, keď budete pekne chodiť a pravidelne aj k svätej spovedi a urobíte si tých 9 prvých piatkov po sebe nasledujúcich. Je to veľmi, veľmi dôležité. Vašich rodičov a krstných rodičov prosím, aby na to dohliadli, pretože sú to neskutočné milosti Božského srdca, ktoré vašim deťom môžu plynúť. Ešte pár inštrukcií na záver. Bude nasledovať slávnostné požehnanie. Po ňom v sprievode vyjdeme von a potom cez Farský dvor. Nebojte sa s deťmi zase sem vrátime, aby sme si urobili spoločné fotografie. A potom ešte deti si vyzdvihnete darčeky, ktoré máte od nás, od svojich kňazov, v podobe knížočky Vítaj, Pane Ježišu, chlapci modrú, dievčatá ružovú. Nájdete tam aj obrázok s modlitbou po svetom príjmaní a samozrejme dostanete aj nálepku. Nezabudnite, že nálepky do konca júna zbierame. Takže toľko na záver a už len naozaj potom dobrú chuť slávnostnému obedu. Ešte raz všetkým a za všetko srdečná vďaka, ktorí ste pripravili a zúčastnili sa na dnešnej slávnosti. Pán s vami. Skloňte sa na požehnanie. Boh, ktorý vás z mŕtvych staním svojho syna vykúpil a prijal za svojich, nech vás požehná a naplní duchovnou radosťou. Vykupiteľ Ježiš Kristus, ktorý vám zaslúžil dar trvalej slobody, nech vám dá podiel na dedičstve večnej blaženosti. Keďže ste boli v krste vierou vzkriesení s Kristom, nech si dobrým životom zaslúžite večnú odmenu v nebi. A požehnanie všemohúceho Boha Otca i Syna i Ducha Svätého nech zostúpi na vás a zostane vždy s vami. Choďte v mene Božom.